Užite si sobotu plnú zábavy na Jojke. O 10.30 čaká nepolepšiteľnú Jessiku ten najhorší trest. O 12.45 sledujte americkú show s mimoriadnymi speváckymi výkonmi. O 4.00 vás prekvapí súboj českých a slovenských talentov plný smiechu a o 6.00 sa celá rodina zabaví hádaním správnej ceny so Saifom. O 10.30 Sexikosť, o 12.45 americký X-Faktor, o 16.00 Československo má talent a o 18.00 cena je správna. V sobotu iba na Jojke.